nebola, tak najebe do mňa. A Flixon, jak sa zjebal tiež na tej kolobežke. Neviem, to neviem. To nie, tam poviem mi stále, ja som nastúpil, musím mať vyše 70 rokov. Senkoži, to sú vody vyťahali. Neviem, tam to bolo. A tak chodí na víno. Tam mu nabehu, a tam Porazný. tak nás tam byť, zase sa čúko nepriadne. Právnická komora ho jebe, no, sa to jebe. Oni starší, ale keď sa robí 20-setke, už vtedy taký starší sa mi stal byť. To nestane, ale až tak, no. A potom sa dá ostrihať. Tak aj tu kolek. Do Maroš? Bola to, no. Nemôže chodiť. Sypal, víš. Nemôžete nám to posypať, chodík, víš, tu čo nám napadá. To je jak, že chodíte s rodokými tam napadá. Celú fajn. Ideme cúvať, ukazovať kolegovi. Ideme ukazovať kolegovi, jak cúva. To naložené, môžeme ísť. A tam bude ešte volať. Ideme ďal. Ideme okolo toho Čímžovický. No, ideme to. Celé do piči. No, však to je veľa plotu, a toto je veľa toho bar. Tak, Sade na lavičku, chodík, že to odvolať. Máda, že tam bude. Nemáš, ale sa lepšie. Díky ma postráci, to nevadí. Dáte na sociálnu sieť, ne? Máme, no, ale to už jaký chvíle. To je na 3 dní. No minimum 2 razy, no pridaj. Aj, to je moc. To je nič. No. Len sa vyšte radšej o lade. Technika je a my musíme robiť ručne len také hovada, ty kokso, tak na hlavu toto. Nevadí, hádam sa s ním popasujeme, videli ste, aký strom to bol, ne? Pekný, čo? bude prehadzovať konáre a potom sa budú nahádzovať. Takáto kopka pekná, veľká, fajná. Kúkaj na to. Chladnutý strom, stoláma. Veľké je to jak hovada. Teda ideme opilovať. Výhodne ukázať vám to nemôžem, bo nemám si dať telefón. Takže asi vám to ukážem až keď to bude spravené. Pekne, ak toto tu vypadá, keď sa šlape. Tak to vyzerá plné auto. Môžem šlapať. Ten celý strom bude dole. Celý strom bude dole. Opozičných pokočí, jak to hneď využili tú flintačku, no? Ale očúvaj ma. Sabotáže.
Tam ešte na babci. Babčka ide do nás. Technikom tam. Tam majú kamarádi. A nebolo to až tak moc natlačené. A ideme zavrieť korbu. Na tieto naše rakotiny. Máme ešte koloniku v kultúrisku. Ideš za autom, tú búdu dali do piči, tú pletnú uličku. Stavili novú. Novú tam dali takú peknú. Malú zvenka za na to odpavelo zase. Menou svoj to petla. Nádol to už nevím, koľko rokov še bolo. Dole je Rino, nechodí. Dole pár ľudí. Treba klíčky. Oběd. Konečne obed, konečne oddych. Pokračujeme po obede. Ja, ty si bol zraušou? Najprv, že to montovali celý zajebali od vody. To je Vánoce. To mal tretiu čiernu, má Neviem. Ja poznám len túto. To má najvá celé, keď býva. Čekali tu teda. Ideme pozbírať halúze, čo sme do obeda nehali. Ale my sme to minút pred 2 rokmi upratovali my. Neupratal to ešte nido? Ja len tak, víš? A tomu ver. Posledná fúra toto. Posledná fúra. Ideme vysypať. Policajto, ktorý za pomagačky, to je ten újel. A ležávam. Tu majú zákaz uloženú vyjazdu. Áno? Došlo sa najebali do rožda. A tu sa spával, spíva hneď. Ja ho bol najprv bukla, potom už na kriminálne.
Dali ho na kriminálku došali, aj otalo vyjebali. Poďme zajebali. Poďme sa tam aj školak spolu. Ako vyberli. Čo? Hovorí, že ho vybrali už. Vybrali do Borastu, ale... Keď si rovnaký. Taký bicykel stojí dvojku. Určite, ja som to pogieral, vieš tam. Maxim majú. Pozerám 2,5 a také ceny. To má len na ukážku, že má. Prečo chodí s týmto do piči? Keď tomu dobre platí. Čo si nekúpe vyklad? Techniky, ale týka ani kokot. Ja tak hovorím, že to je aj z COVID, majú v mluve napísané. Toto ide dole? Čo? Toto ide dole? Čo málo by. Dámy a páni, teraz sme skončili v parku. Za chvíľku máme fajront. A čo dodať? Aj domov. Asi vegetík voláky, oddychnem si. A zajtra tam bude vlogček voláky ďalší. Takže ak sa ti videjko páčilo, lajkuj, zdieľaj, odoberaj a vidíme sa pri ďalšom vlogu. Čau.